Krásny deň vám všetkým želám tu z Dúhovej ulice v obci Trepatice, len kúsok od kúpeľného mesta Piešťany. Poďte sa s nami pozrieť na krásny dvojizbový byt s lóžiou, vlastným kúrením a vlastným parkovaním. Ukážeme si pekný, praktický, udržiavaný byt, ktorý je ideálny či už na bývanie alebo ako investícia na budúci prenájom.